Mikuláš sa blíži. A čo sa robí na Mikuláša? Áno, presne tak. Dávajú sa čižmy do okienka. Jedno také okienko máš aj ty na svojom Facebooku, kde máš nastavenú svoju profilovú fotku. Ale Mikuláša tvoja profilová fotka nezaujíma. Mikuláša zaujímajú čižmy. Tak poď sem dole. Vyber si čižmy, ktoré sa ti najviac páčia a nastav si ich ako tvoju profilovú fotku. 6. decembra skontrolujem, či ju tam naozaj máš. A vyžrebujem tých, ktorí získajú bohatú mikulášskú nádielku. No a aby som nezabudol, mikulášske príbehy môžeš otvárať aj na rôznych podujatiach. Stačí, ak naďalej budeš sledovať náš web a Facebook. Dozvieš sa viac. Ho, ho.